Marek Slobodník, slovenský cestovatel, Banskobystričan, motorkář, také účastník expedic, tak ho známe my v Česku, jako motorkáře, který jel s Danem Přibáněm a se Žlutým cirkusem všude možně po světě, ale je to také pilot a také vajda ve společnosti Na pionéry SK. Tak Marku, co to znamená vajda? Vajda to je taký šéf olašských cigáňov alebo Rómov. A keď sa boli na pionieri v Afrike, tak ja som mal takú bundu, takú koženú a vyzeral som ako taký olašák a bol som aj šéf pionierov, tak chalani ma potom neskôr začali automaticky volať vajda, no a nejak mi to prischlo a teraz ma tak volajú, takže nejak tak náhodou to vzniklo. Takže cikánský náčelník Marek Slobodník z Banské Bystrice. Moje dcera mi říkala, ať nepřipomínám tu Banskou Bystrici, protože ti to prý připomíná každý. Nicméně Banská Bystrica je úžasné místo s krásnými letovými terény. A protože my jsme letecká televize, tak se budeme povídat dneska především o létání. Tak kdy jsi naposledy letěl, Marku? No, včera. Včera? Bylo takové pěkné termické počasí, že už se dalo na Slovensku létat na padáku? Letadlom. Aha, tak o tom si budeme taky povídat ještě, že neletáš jenom na padáku, ale i na dalších létajících prostředcích. Učím na letadle viac menej, to jsem ještě taký začiatočník. Já připomenu, jsme vlastně v pořadu, který se jmenuje Semafor, Erzum TV, já jsem teď tady nahodil logo. Ten pořad bude probíhat ve třech takových blocích. Zelená barva znamená, že budu pokládat otázky takové serióznější. Žlutá barva jsou otázky, kdy se dostaneme trošičku víc do pohody. A červená, to už jsou takové otázky, při kterých se možná zapotíme. Já už jsem se teda zapotil teď na začátku toho přenosu. Na ty otázky v tom červeném semaforu tam dostaneš tři životy a když nebudeš chtít odpovědět, tak ti jeden škrtnu a kdyby náhodou si přišel o všechny tři životy, tak ten rozhovor ukončíme. Tak můžeme na to? Nech se páči. Tak paráda, přepínáme do zeleného semaforu. Jinak připomenu, dámy a pánové, naším dnešním hostem je Marek Slobodník. Ještě jednou vám přeju dobrý večer a přeju dobrý večer i tobě, Marku. Děkujeme i tebe. Tak jdeme na to. Ty jsi v posledních měsících už několikrát letěl, ale letadlem dopravním, tak kam jsi letěl a jaké to bylo, jak to probíhalo? Víš čo, no, byl jsem v Turecku, to tak jako běžně to preběhalo jako vždy, nebylo to nějaké jiné jako mimo pandemii. Do Turecka jsme brali aj paraglide, takže jsme tam trošku aj paraglidovali. A boli sme akože trošku prekvapení, ale v podstate tých ľudí aj na letisku, aj v lietadle bolo dosť. Neboli nejaké prázdne lietadla, to sme nezažili. No a potom sme boli ešte s pionierom na Zanzibare. Na Zanzibare s pionierom? Tak, tam sme nelietali, tam nie sú kopce a neviem, sú tam žiadne príležitosti, to by sme museli ísť možno na pevninu, takže tam sme si museli zobrať taký dopravný prostriedok a trošku prevetrať pioniera. Takže cestuješ stále i v době pandemie, nejak ťa to neovlivňuje? No, tak to cestovanie, to sa nedá povedať, že cestujem, to je skôr možno také dovolenkovanie, lebo to cestovanie, ktoré robíme, je úplne iné a to je viac menej si myslím, že teraz nemožné prejsť celý kontinent alebo niekoľko štátov. V podstate tých otvorených štátov alebo štátov, kde sa dá dostať, je málo, takže asi by som to nenazýval úplne cestovaním. Kamarád Zdeno Vacké, alias Lietajúca Bačica, ahoj. Zdeno, zdravím tě. Mi prozradil, že tě zaznamenal s padákem někde se učit cvičit zhruba před 5-6 lety někde na Donovalech. Tak jak to probíhalo? Jak ses vlastně dostal k paraglidingu? Ja som sa dostal k tomu tak, že na Donovaloch ma kámoš previezol na padáku v tandeme a mne sa to bolo v zime, v roku asi 2015 sa mi zdá, alebo 14, to je jedno. No a
Strašne sa mi to zapáčilo. Mne sa tie padáky páčili, aj paragliding. Dokonca, keď som si v roku 2010 písal denník, čo sme boli v Kazachstane na Pionieroch, tak som si tam napísal, že keď sa vrátim z tej cesty, že si urobím kurz paraglidový a že budem lietať na paraglide. No ale podarilo sa mi to teda až o 4 alebo 5 rokov na to. A ako ma previezol tento kámoš, tak mne sa to tak zapáčilo, že ja som si povedal, že musím hneď lietať a ešte v ten deň som si kúpil vlastný paraglide, taký starší, ale dobrý a začal som sa učiť, takže ja som bol úplne totálne namotaný v hneď prvý deň paraglidingu a odtedy v podstate stále lietam. Viděl jsem i nějaké fotky, kde létáš na motorovém padáku, v Cessně a tak. Tak jaké další druhy létání provozuješ? No, mám aj paramotor. Na tom chodím dost málo, popravde, protože teda chodím tým lietadlom. Já mám radšej na tom padáku ten klud, tu volnost a to tak challenge, že člověk vlastně stále bojuje s prírodou a snaží se někde doletět. A keď už chce človek previesť na nejaký bod A, bod B, tak už na tom lietadle radšej. A neviem, čo ďalšie sa dá ešte skúsiť s lietaním. Myslím, že to mi stačí. Ešte sa dá aj, samozrejme aj nejaký balón vyskúšať alebo nejaký vetroň. To som skúsil. Ale zase, že by som sa tomu venoval, to asi nie, pretože už myslím, že už mám tých koničkov toľko, že už neviem, čo skôr, takže ostanem iba pri padáku. Ten motor raz za čas, ten mám, ale nejak, ako vravím, nie úplne, že stále ho používam. A v tom lietaní na lietadle sa chcem totálne zdokonaliť, takže to je môj taký cieľ teraz, že viac lietať na lietadle. A ten padák samozrejme, vždy, keď je počasie, to už berem tak automaticky, že keď je dobré počasie, tak treba ísť lietať. Kde teda létáš na tom letadle? Který je tvůj domácí aeroklub, domácí letiště? No, na Očovej, tam jsem se učil, tam létám, to je při Banskej Bystrici 20 km. A teraz se učím létat na nočný výcvik, mám nočné lety, a to v Bratislave, takže uvidím, že kam ma odveje, že kde budem létat častejšie. Takže teraz naposledy v Bratislave, ešte budem mať nejaké lety tam z Bratislavy. A uvidíme, no, tak chcel by som sa zdokonaliť ešte aj viac na tých riadených letiskách lietať, možno také zahraničie a podobne, takže zatiaľ vrajím, ja som, čo sa týka lietadla, úplne v plienkach. Mám PPL-ko a stále sa človek učí nové veci. Za těch pár let, co létáš na padáku, nebo co jsi začal vůbec létat, už se podíval na docela dost zajímavých míst. Povídej, kde jsi se všude proletěl. To je, ten padák je přesně super v tom, že si ho člověk může zobrať do lietadla, že si ho může zobrať jako príručnou batožinu. Mám padák, který váží 6,5 kg, takže zoberem si jako príručnou, do toho padáku ještě nabalím dvě trička a to mi stačí aj na 3 týždne 4. No a bol som už kade tade. V podstate na takú prvú väčšiu výpravu za Slovensko som sa vybral s padákom na Pionieri do Afriky. Takže tam som potom lietal v Izraeli, v Sudáne, v Tanzánii, v Mozambiku boli pokusy, ale nepodarilo sa, tam taká svahovačka. A v Juhoafrickej sa mi tiež potom napokon nepodarilo. Ale nevadilo to, lebo potom som ešte si opäť zopakoval Izrael, potom Turecko samozrejme párkrát, Nový Zéland, Austrália a potom v Nepále som trošku lietal, v Uzbekistane som skúšal lietať chvíľku a podarilo sa. A potom Brazíliu som lietal pred 2 rokmi, aj Azory, Portugalsko. A pred rokom zase v Tajsku som našiel celkom také dobré spotíky na lietanie. No a neviem, kde ešte, akože už fakt toho som dosť polietal, keď teraz tak nad tým rozmýšľam. A fakt krásne veci. Najmä myslím, že Nový Zéland akože celkom zanechal vo mne nejaké také príjemné zážitky, že to bolo naozaj krásne. A ešte Tenerife. Tenerife sme ešte boli s chalami. Takže ten padák je taký, to je taký nový rozmer toho cestovania, že človek už možno toho veľa precestuje, veľa vidí, ale potom sa môže vrátiť do tej istej krajiny a lietať a vidieť z vrchu a zase to niečo nové. Takže je to super, super vec a ja už bez padáku, no
skoro vôbec nechodím. Vždy, keď niekde letím alebo niekde idem, tak si ten padák, ten 6-kilový zoberiem za sebou, aspoň na nejaký zlet. My tě v Česku známe především z těch trabantích expedic. Žlutý cirkus Dana Přibáně, který ty si absolvoval na Javě 250. Vlastně. Ale ty sám vlastně pořádáš expedice na Javě Pionýr. Už jich bylo mnoho. Vzniklo i několik filmů, na ty se taky budu za chviličku ptát. Jak vlastně ti do těchto expedic zapadá to létání? Když třeba plánuješ nějakou expedici, tak už přemýšlíš, jestli povede i někudy okolo nějakých zajímavých terénů? Ano, sledujem to. Teda odtedy, jako lietam na padáku, tak hneď si pozriem, že kde, ako se dá lietať, čo tam je, študujem na internete. Ale je to veľmi komplikované popravde, pretože proste my máme nejaké to tempo, niekde ideme a máme to trošku naplánované, kde musíme byť, aj končia nám víza, niekde začínajú a podobne. Takže je to dosť ťažké skúbiť, pretože je tak perfektné miesto na lietanie. Ja neviem, teraz si vymyslím hoci kde v Sudáne, lenže fúka tam stále zle a dobre tam fúkať bude až o týždeň, ale vtedy už musíme byť v Etiópii. Takže snažím sa teda lietať na tých cestách, keď sa dá, len je to proste komplikované aj nielen počasím, ale aj tým, že sme tam častokrát 5, 6, 7 partia a proste je mi blbé niekde odletieť, že oni teraz čakajú a nemajú čo iné na robote, tak ale využívam to napríklad, keď sa opravujú auta, ja nemám čo robiť, tak idem si zalietať na nejakom spote a podobne. Ale je to veľmi, veľmi ťažké sklobiť, pričom som si myslel, že to bude oveľa jednoduchšie. Takže tak, no ale akože vždy aj ten pár krát, keď človek si polieta, že toho není veľa, že to je možno, neviem, 5, 6, 7 krát za 3-4 mesiace, tak aj vtedy si poviem, že to stálo za to ťahať ten padák za sebou. A predsa ten padák, ten lahučký je malý, sprátny, nezavadzia nejak veľmi, takže to nevadí. To už nie je ako takedy, že proste ten padák so sedačkou a so záložákom nemal pod 20 kg, takže až tak obmedzujúce to nie je, aj keď ho človek napríklad mesiac nevyužije. Poďme shrnúť tvoji filmovou a videotvorbu, případně i nějakou literární tvorbu, tak pochlup se, co už vlastně je za tebou. Já jsem zaznamenal první nějaké ocelenější dílo, Cesta malých strojů, ale to už je drahně let. Tak, Velká cesta malých strojů, se to volá? Ano, Velká je, cesta malých strojů. To je vlastně film z Kazachstanu, čo jsme byli na Pionieroch prvú cestu, který teda napriek tomu, že bol vytvorený len z fotiek, zožal úspech a vyhral jeden taký festival na Slovensku motorkárskych filmov za najlepší film. Takže vtedy sme sa tak trošku dostali do povedomia a robili sme ho spolu s mojím kamošom, ktorý to strihal, Mišo Kúchy, a spolu s Lukášom sme písali scenár a dávali sme to dokopy a nejaký tvar tomu. A strašne to doteraz lutujeme, ako na jednej strane sme radi, že vznikol ten film, že vôbec niečo, ale lutujeme to, lebo ten film je viac menej postavený z fotiek. A mali sme vtedy aj kameru, ale zabudli sme si kúpiť v tom roku, v roku 2010, SD kartu, micro SD. A ono sa nikde nedala kúpiť micro SDčka, už na Ukrajine a už ďalej ani nevravím, hej, potom Gruzínsko, Azerbajdžan, Kazachstan. Čiže my sme mohli natočiť iba nejakých pár sekúnd, ja neviem, 15 sekúnd do internej pamäti tej kamery. Takže sme potom celú dobu, celé 2 mesiace rozmýšľali, že ktorých 15 sekúnd bude najlepších. A fakt nám to bolo ľúto, lebo kebyže máme už len vtedy proste tú kartu a natočíme pár hodín, možno 10, že by sme mali pár kariet, tak by sme z toho vykúslili určite lepšie dielo a lepšiu pamiatku. No ale my sme vtedy proste nevedeli, my sme proste ani primárne nešli kvôli tomu filmu. Takže je vôbec šťastie, že niečo vzniklo. Lebo nebyť toho, že by vznikol tento film, tak asi by potom neboli ani žlté trabanty, pretože by som sa asi nezoznámil s Danom, ktorý mi písal na margo toho filmu mail, že videl film a že sa mu páči a že či neprídem do Prahy porozprávať niečo o tej ceste, pretože tam organizuje stretnutie cestovateľov, kde okrem Dana bolo vtedy veľa ľudí, pamätám si, Igor Brezovar tam bol, no a kadekdo, a ja som tam prišiel, tiež som porozprával niečo o svojej ceste, tam sme sa trošku porozprávali s Danom, ten mi vravel, že plánuje tu Južnú Ameriku,
Ja som mu vtedy vravel, že my plánujeme možno cestu okolo sveta, ešte sme nevedeli, že presne čo, ale mali sme už nejaké nápady. Ale z toho potom neskôr padlo. No a ozval sa mi Dan, že či nechcem ísť s nimi na túto cestu, pretože zhodou okolností sa k ním pridal Tomek Poliak na Maluchu a bol to taký česko-polský tým a chýbal im nejaký Slovák a Dan si spomenul na mňa, ozval sa mi a ja som teda neváhal a pridal som sa. Takže potom som sa pridal k Žltým Trabantom a videl som, ako tam funguje, ako sa možno aj točí a pracuje a že to je trošku iné, ako sme to mali my v Kazachstane, úplne neskúsení. Takže potom bola táto Južná Amerika. Dva roky na to bola Austrália tiež s Danom a potom až v roku 2017 sme išli na pionierov do Afriky, takže až po 7 rokoch opäť bola nejaká pionierovská cesta a to bola táto Afrika. No a s ňou sme sa zabávali ešte minulý rok v podstate, pretože ešte minulý rok sme dorábali seriál do televízii, takže sme spracovali všetko, čo sme mali a teraz už len čakáme, čo nové môžeme natočiť a kedy. Chápu to správně, že vlastně ze začátku jste to točili především, abyste měli vy nějakou památku pro tu komunitu, ale teď ten poslední film z té Afriky, to už jste asi pojali trošičku velkorysy. Přesně tak. No my jsme v podstatě vtedy jsme ani netočili, ani bylo šťastie, že šel s námi Stano do Kazachstanu, který fotil, ale nám to bylo tak jedno viac menej. Proste my sme len šli, nás to bavilo ísť na tej motorke a na nejaký výstup sme nemysleli vôbec. Ale ja som to naozaj ľutoval celú dobu, takže do Afriky sme sa už poriadne vybavili. Išiel s nami Maťo, kameraman, Marek, fotograf, proste každý mal svoju úlohu a išli sme tam s tým, že proste natočíme ten celovečerný film. Mám takový nápad. Môžu teď pustiť takový teaser nebo trailer na ten film Afrika na pionýru. Jasně, není problém. Má to minutu 38 a já to tady pustím. Ana Sudani Mahasi. Wudu kataba la wuta firuta Somalia I need to go German Это зло Střeška! Milan vravil, že naši to perfektní střešku. Tak to se robí vybrusí. Film je nádherný. Ještě si o něm budem trošičku povídat, protože mě tam zaujaly některé momenty. Tak jak je vlastně ten film teď distribuován? No je online presne na tomto Aerovod, ešte je na Vojo, riešime tam Netflix, uvidíme, ako to dopadne v jednom balíčku. A neviem, čo sa týka kradnutia, tak neviem, kde je, ale bojovali sme s tým chvíľku, takže možno sme to aj vybojovali, že to teraz nikde nie je, ale ťažko povedať. A najmä ten Aerovod, ten najlepšie funguje, to vieme, že tam nikto nemal problém to stiahnuť ani pozerať. Budu se bavit ještě teď možná trošku o té filmařině. Vás tam vlastně jelo a teď, abych se jelo vás s Afrikou 5 pionýrů nebo 4? 5 pionýrů, ale nikde jsem nezahlíd. Vlastně vždycky ten kameraman byl vždycky všude napřed. Samozřejmě ono se to někdy tak jako natáčí, že se jede dvakrát, že jo, tak známe to, jak to chodí, ale tak ten asi nejel na pionýru. Tak jaká byla kompletní flotila vlastně? 5 pionierov bola kompletná. On išiel tiež na pionieri. Ja som myslel, že ste mieli ešte teda nejakú motorku ako doprovodnou. Ne. Takže bylo to proste 5 pionierov, včetne kameramana, fotografa. Áno. No tak to klobouček. Klobouk dolu. Chtiel som sa zeptat, a znovu teda, to tahání
paraglidingové výbavy na cesty. Ty jedeš na Pioníru z Banské Bystrice, do Jihoafrické republiky. Kolik to bylo? 11 000 kilometrů? 15 000 kilometrů. A ty si sebou bereš padák? Tak to je lehký. Řekni mi, co vlastně musíš mít, jako, co máš sebou na tom Pioníru? To je samozřejmě dvoumístná motorka do města, ale teda na takovouhle vzdálenost, tak co teda máš sebou? A co musíš nechat doma, aby si si mohl vzít tu paraglidingovou výbavu? Víš čo, no, já ti to přesně povím, lebo to vím naspamět, co tam mám. Na prednom svetlomete mám normálně tento celý padák. Potom je tam ten perfektný výrez, čo nemá žiadna iná motorka a väčšinou máš pred sebou nádrž, ale tým, že tu máš tento výrez, tak tam obcháš obrovský ruksak, obrovský 30-40 litrový. Takže tam som mal disky, kde sme všetok natočený materiál ukladali, teda takú zálohu, pretože aj Maťo mal disky. Potom rôzne doklady a dokumenty, ktoré sme potrebovali, karnety a podobne. Nejaké oblečenie a proste, no také skôr oblečenie, no taký dosť veľký ruksak plný. Po bokoch som mal dva náhradné motory, na komplet poskladané s balcom, s piestom, s prevodovkou a proste všetko. A vzadu som mal už iba spacák, karimatku a možno nejakú bundu alebo niečo také teplejšie, kebyže je zima, a nejaký prší plášť. Tak asi to je všetko. Takže myslím, že som to vážil, bolo to niečo okolo 50 kg. A tá motorka má nosnosť v papieroch 160. Ja som mal vtedy 100 alebo 105, takže bol som tak na hranici. V tom filmu je vlastne, že letíš jednou jedinkrát. Po filme áno, vo filme je len Sudán. A ono sa to tým do toho konceptu filmu ťažko dáva, to lietanie. Ono to, keby to má nejaký súvis s niečím, tak by sa to tam možno akože jednoducho dalo dať. Lenže nám to tam bolo ťažko dať vôbec. Myslím, že do seriálu sme potom dali viac lietania, ale tu sme dali len to sudánske. Ale lietalo sa potom aj v Tanzánii, aj v Mozambiku, aj v Izraeli, ale toto bolo také, že top, najkrajšie, a bolo to pri krásnom mieste. Sice to bol iba taký zletík pri pyramídach, ale veľmi pekne tam hrali tie farby a hodilo sa nám to do toho príbehu, takže tam sme to pridali presne. Taky sa africké deti ptají po pristání, kolik to stojí? To je obyčejná otázka väčšinou tady českých detí. Aha, vieš, vôbec. To sa ma nepýtali. Skôr pozerali riadne, že celá dedina prišla a kúkali na to, že čo tam človeka lieta. Lebo som tam svahoval taký kopec v Tanzánii. No a, ale neboli vôbec takéto otázky, že koľko to stojí. Skôr sa im to páčilo a v živote to nevideli predtým, myslím. Ty si tahal sebou výbavu i vlastne na Trabantí expedici. V těch filmech jsem zaznamenal, myslím, jenom jeden let v Indii, mám takový dojem, tak bylo to vlastně něco podobné, že si, nebo jak se na to tvářil šéf, když jsi prostě přihlasil na expedici s padákem? A akože nevadilo mu to samozřejmě, tak žádný problém s tím nebyl. Ale tam tiež naozaj nebolo veľa času a hlavne počasie mi vôbec nevychádzalo. Myslím, že som tam v Indii raz letel, potom v Nepále, potom v Pakistane sa vôbec nedalo. Čína absolútne, to sme ani nemohli, pretože proste sme tam mali policajný sprievod, alebo teda sprievod, s ktorým museli ísť. A v podstate aj v Pakistane to tak bolo, ktorý nás furt ťahal dopredu, čiže tam nebola taká možnosť si niekde vybočiť a zalietať. Čiže tie krajiny boli hneď tým zabité. No a potom už len v Uzbekistane a potom už nič. Tam to bolo, akože tam som menej určite lietal ako v Afrike. Tam sa mi veľa nepodarilo s tým padákom lietať. Ale akože to, čo som lietal, tak tiež stalo za to. Aj Nepál, a myslím, že tam sme tiež raz dali zábery, ale do filmu vôbec. Iba do seriálu sme dali záber, ako lietam, a to sme dali z Nepálu. Z Nepálu, myslím.
Co chystáš? Protože blížíme se ke konci té zelené, seriózní. Já už to chci mít za sebou, protože chci se bavit taky trošičku uvolněněji. Co chystáš v nejbližší době? Cestování není asi teď úplně jednoduché, tak na co se můžeme těšit? Tak teraz to naozaj nie je jednoduché. Jsou nějaké vyhliadky a nápady. Určitě chceme ještě spravit jednu cestu s pioniermi, jednu takovou velkou, že bychom šli naozaj okolo světa. To bychom si někdy chceli splnit a už jsme rozmýšleli, že to bude tento rok, když jsme se tak před 2 rokmi rozprávali, ale pravděpodobně se to posunie, možno je o 2, o 3 roky, to uvidíme, že čo se naozaj bude dělat. Potom mám taký dlhoročný sen, který se snažím si splnit už možno aj teraz a je viac reálny ako na nejaká veľká cesta. A to je ísť na také starej motorke na preteky Rally Dakar v štýle 90. rokov. A akurát teda zistujem, že ako sa dá na tie preteky prihlásiť a dostať. A píšem si tam s organizátormi, takže uvidíme, ako to dopadne. Je to zatiaľ úplne iba štádiu riešenia. Vôbec neviem, ako to dopadne, ale nevyzerá to úplně zle, takže možno by som sa tomuto venoval a splnil si tento sen v tomto retre štýle. No a potom ešte taktiež aj s Danom sa jedna cesta plánuje, ktorá teda neviem, či sa podarí tento rok. Vidíme, ako to bude, čo sa bude diať, ale o tom ešte mám zakázané rozprávať, že na čom to bude, ale nebude to na Trabantu. Takže ďakujeme, že sa díváte a prejdeme na tú žlutou zónu. Co ty na to, Marku? Můžeme, kludně, bez problémů. Tak jdeme na žlutou zónu. Písničky na cestách. To je oblíbené téma a musím teda říct, že i já si někdy na cestách některé notuju, anebo i doma s dětmi si zpíváme některé vaše songy. Tak jak vlastně vznikají ty písničky jako Java 250, netěsné válce a podobně, tak jak k tomu dojde, že vlastně začnete notovat? Víš čo, tých pesniček vzniklo hrozně veľa. Strašně. Teraz sa mnoho z nich ako spísalo do knižky, kterou som vydával na Vianoce. Takže tam som si urobil takú pamiatku na ne, lebo mnoho z nich sme vymysleli práve na prvej ceste, ešte v Kazachstane, pretože vtedy neboli vôbec mobily, respektíve sme nemali žiadny smartfón, nič a človek iba išiel celé dni na tom pionieri a keď aj zastal, tak proste nechytil do ruky mobil a neišiel na internet a proste ako sa tak nudil, tak si proste nejak vymyslel nejakú pesničku a tak toto bolo potom samozrejme aj naďalej, ale na tých ďalších cestách už všetkých ďalších ostatných sa nám už nepodarilo toľko pesniček vymyslieť. Akurát na tejto poslednej, v roku 2018, čo sme boli v Indii, tak tedy sme si s Marekom povedali, že musíme vymyslieť nejakú svoju. Ale ono to väčšinou príde náhodou. Toto sme prvýkrát, že tak cieľene vymýšľali, že aj ten text som vymýšľal doma, no na hoteli, alebo teda nie na hoteli, ale v indickej jednej izbičke na posteli a tam som to vymýšľal reálne, ale väčšinou to človek vymyslí iba tak náhodou na tej motorke, keď sa nudí, lebo fakt ideš tých 38 hodín v kuse a za ten čas to napadne veľa vecí. No ja už niekedy rozmýšľam nad celým svojím životom, niekedy rozmýšľam nad životom ostatných, potom už neviem na čo rozmýšľať, potom pesničky premýšľam, že nejaké texty vymyslím, takže na tej motorke sa dá strašne veľa toho prejsť za tie 3, 4, 5 mesiacov alebo 6, čo sme na ceste. Jak si na tom s jazyky? Dosť zle. Ale anglicky. Ja som, keď sme vyrazili na prvú cestu, tak som nevedel skoro nič, ale naučil som sa tak trošku rusky v Kazachstane, keď sme šli do Kazachstanu a do Ruska. Potom už akože v Rusku, keď sme išli vo Volgograde taxikárom, tak sa ma taxikár pýtal, že kde som sa učil rusky, že viem dobre rusky po 2 mesiacoch, ale ono to nebolo až tak komplikované, pretože proste tých slov je veľa rovnakých a tých pár iných sa naučíš a potom tam dávaš ešte nejaké medzinárodné a už sa fakt dobre dohovoríš.
Ale potom som dosť rýchlo zabudol rusky, pretože 2 roky na to sme šli už do Južnej Ameriky s Poliakmi a naučil som sa poľsky a všetky ruské slovíčka som zabudol, čiže teraz už viem iba poľsky. A rusky už zase zle, keď som bol teraz naposledy v Rusku aj na Ukrajine. A anglicky som tiež vedel úplne zle, ale tak potom v Austrálii som sa zdokonalil, v Afrike som sa tak africky naučil a teraz akože dohovorím sa, veľa rozumiem, ale keď idem do takej brutálne komplikovanej debaty, tak mám problémy. To mě hrozně zaujalo, že vy jste na těch cestách vlastně v jeden den potkali, nebo nepotkali jste nikoho, jenom prostě domorodce a najednou v jeden den jste potkali hned několik Čechů v té Africe, tak jak je tohle to vlastně možné? Nevím, no to bylo tam, aj to vravím v tom filme, že tam asi vybuchol vesmír, protože to byl deň, kdy jsme na pioneroch spravili 10 000 kilometrů. Asi 3 kilometre pred tými 10 tisícami sme sa stretli s jedným chalanom z Čech, ktorý išiel na čezete okolo celej Afriky. On potom s nami šiel ešte tie 3 kilometre, aby sme mali rovných 10 tisíc. Tam sme sa ešte rozprávali. Stojíme tam, stojíme a zrazu oproti ide nejaké auto a tam prichádzajú ďalší 4 Češi. No a fakt paradox toho celého je to, že sme už boli 3 alebo 3 a pol mesiace na ceste a my sme nevideli žiadneho Čecha ani Slováka a zrazu sme stretli aj tohto chalana na motorke, aj týchto 4 ďalších. No a bolo to veľká sranda, veľká halus a fakt neviem, čo sa stalo. No asi naozaj tam vybuchol vesmír alebo čo. Jakou kuchyni máš nejraději? Najradšej slovenskú. Bansko-Bystrickú. Ale co bys doporučil teda v Banskej Bystrici? Ja všetko akože rád ochutnávam. Ja nemám nejak problém s jedlom. Jediné, čo nemám rád, sú rajčiny, paradajky a hryby, úby, to tiež nemám rád. Nemáš rád rajčata? Syrová? No, nie, nemám. To je zvláštní, to moje dcera taky ne. No, pár ľudí poznám, čo to nemá rado, ale nie veľa. Takže k té, a z té světové kuchyni, tak kde ti nejvíc chutnalo? No, Áziu mám najradšej asi. V Ázii tam dobré varia. Proste aj indické mám rád, tak to je tiež Ázia, alebo Indonézia, Tajsko a tieto miesta, to tam mi chutí proste, tam fakt sa vedia vyhrať s tým jedlom. A potom inde už moc nie, tej Afrike, to bolo také jednotvárne viac menej. A zase ešte v Južnej Amerike tiež bolo super, tam boli zase v Argentine tie stejky obrovské, tam som sa naučil jesť stejky, takže to mi tiež chutilo. Ale asi tak tá Ázia je pre mňa top, ak teda nepočítam domácu kuchyňu, lebo mám si najradšej tie naše jedla, slovenské, české, vyprážaný sýr, halušky a takéto jedlá. Teraz ich ale nejem, lebo som už bol tak ťažký, že som nevládal s padákom chodiť na kopec, takže teraz som zo 104 dal na 82, 22 kilo dole. Jaký ty máš vlastne pohled na to legální versus nelegální létání? Protože samozřejmě působíš jako člověk, který má taký volnější přístup k životu, ale na tom padáku jsi asi taky to všecko udělal nějak jako jak by mělo být. Děláš si výcvik, takže už je z tebe, řeknu, PPL pilot, takže asi tohle to nějak jako nepodceňuješ. No, tak nie, no normálně, mám papíry, všetko samozřejmě. A to ťažko povedať, ako sa na to pozerám. Ten padák je taká pankáčina, je to taký bicykel. Ale zase myslím, že tie papiere a tie skúsenosti a ten výcvik je potrebný, aby človek proste vedel a nezabil sa, pretože naozaj, keď ide človek prvýkrát do vzduchu, tak nevie nič o vetre, nevie, kde ho čo môže čakať, o termike, o rotoroch, takže neviem, či by som to úplne podceňoval, že by som sa učil na vlastnú pesť. Určite treba ten výcvik absolvovať a zdokonalovať sa v tom. A určite tam treba aj dodržovať nejaké pravidlá, hej, že nebudem v termike točiť na jednu stranu a potom druhého tam stretnem, ktorý točí na druhú. Takže myslím, že tie pravidlá sú proste potrebné preto, aby to letectvo fungovalo aj na padákoch a
o lietadlách ani nevravím. Z nášho kokosového sna nás vtiahla späť do reality porucha Vajdovej motorky. A ňou to ani zďaleka nekončí. Je toto možné? Inak ja som ešte rozmýšľal, že mám teplotu, že by som spravil test. Malária? Nie, to neviem. To nie je, ne? Ja to je na krv. To zoberieš krv. No, s tým. Takto. Čo táto stlačíš? Toto neviem, čo je. Čiže túto potrebuješ, týmto klapneš krv a toto tam k tomu pridáš. To celé tam? No nie, takto tam teraz pichneš. Tam ti ale vidíš. Celé toto mám pichnúť tam? No. Celú to ono. Raz, dva. Tam do je to dosť? Dierky. Je to dosť? Asi hej. Neviem, ja si myslím, že to je pozitívne. Marek? Mar Malari. Díky. To je super správa. Fú, už ako sa mi točí hlava, takže sa bojím, či prejdem dačo. Tak to asi není úplně situace závidění hodná, když zjistíš jako Vajda, ještě ke všemu výpravy, že seš s proměnutím v prdeli? No, tak jakože trošku jsem se zlákol, že čo bude, či náhodou neskončí celá ta cesta, že čo se bude dělat, či budem v nemocnici mesiac, alebo či se vůbec dostanem z té nemocnice. Takže bolo to tam trošku nepríjemné a fakt mi bolo zlé a naozaj som možno nevidel svetlo na konci tunela, že by malo byť lepšie. A tie zábery to trošku približujú, ale tá realita sa do toho filmu nedala dostať, tá bola ešte horšia asi ako tie zábery. Fakt to bolo naozaj zlé. No ale našťastie, opäť sme mali šťastie, ako vždy máme, nás tam stretla jedna veľmi milá pani, ktorá je pôvodom z Portugalska a Mozambik je portugalská kolónia, žije tam a bola niekoho pozrieť v tej nemocnici. No a potom nás uvidela, teraz je na záberoch, Ester. No a fakt sa o nás krásne starala, vybavila nám lepšiu izbu a chodila za nami ráno, na obed, večer, čajíky nám dávala, jedlo a proste vedela, že možno ako na to, aby človek sa z tej malárii dostal, nejaké vitamíny C a nejaké lieky nám nosila ešte iné, okrem tých, ktoré nám dávali v infúzii. No a možno vďaka nej sme sa tak rýchlo dali dokopy a mohli sme ďalej pokračovať. My sme v podstate po 10 dňoch v nemocnici a takých 2-3 dňoch ešte u nej už pokračovali ďalej. Je pravda, že ešte 10 dní sa mi tak točila hlava, ešte nebolo to úplne dobré, ale dalo sa už jazdiť. Takže potom som si tak na konci toho všetkoho aj povedal, že síce zlá skúsenosť, hrozná vec, ale do filmu dobré, ako taká zápletka. A ešte som chcel k tej malárii povedať, ma napadlo, že to bola taká halus, že prvýkrát, keď mi bolo vlastne zle, tak to bolo 25. apríla. A to sme boli na ceste akurát 100 dní. To bolo výročie, že z týdeň na ceste. Vtedy sme mali s Marekom meniny a dokonca bol ešte Svetový deň malárie. Takže my sme tu mali 3 v jednom, keď sme dostali maláriu, respektíve keď som dostal ja, pretože Marek dostal až deň po mne, aspoň teda prejavy. Takže takúto halus sme zažili maláriou. Červený semafor. Začneme hodně tak jakoby dovážna a vlastně přecházíme od těch nemocí. Myslel jsi někdy, že tohle už fakt nedáš a že už jako, že fakt jde jako hodně do velkého jako maléru, nebo bál se skutečně někdy, že tohle to by mohlo být už jako fatální? Že konec, že zomrieme, že už... No, že prostě, že něco, že se prostě děje něco, z čeho třeba se nevypotíš,
jo, co nevyležíš, nebo před čím neujedeš, nebo se neschováš. Čo, iba raz v živote sa mi to stalo, takáto vec v Afrike práve. Tam prišli takí zaujímaví ľudia za nami v Etiópii v noci na takom pick-upe a bolo ich tam veľa a ozbrojených a vyzerali ako teroristi fakt v takých dekách zabalení a tvrdili, že to tam nie je bezpečné a že musíme ísť s nimi. Potom sme sa dozvedeli, že akože s nimi na policajnú stanicu, ale vôbec sa nám to nezdalo. Ale ťažko bolo odporovať ľuďom, ktorí mali v ruke kalašníkov, tak napokon sme sa pobalili a išli sme. A bola úplne brutálna tma, rozbitá cesta a nikde nič, žiadne domy ani nič podobné. Maťo ten ešte mi vravel teraz nedávno, že bol pol kilometra za nami, že kebyže počuje taký výstrel, že by utekal preč. No a potom sme zastali pri takom dome, takom dvore. A tam už mi naozaj lepilo, lebo proste som tam nevidel nápis polícia a proste bolo to nikde, že nič okolo nebolo. A tam nás posielali, vyskočili sa jej korby a zo zbraňou nás posielali vnúka do toho dvoru. A vtedy prišiel za mňou Ondrej a vraví mi, že Marek, to sa mi nezdá, že to budú asi, to nebudú policajti, to budú takí teroristi, alebo ja neviem. A ja som vtedy sa úplne totálne bál a tiež som si myslel to isté, len som mu odpovedal, že nech nemá strach, že to budú policajti. No, nechcel som to nejaké stresy robiť, ale myšlienky som mal také, že som rozmýšľal, že či budú za nás pýtať nejaké výkupy a že či to, či to vláda naša zaplatí alebo čo sa bude diať. Fakt také myšlienky som mal. No a vošli sme dnuka a zrazu tam bol proste policajt v uniforme a to mi padol kameň zo srdca. Napokon teda to nebola policajná stanica, ale väznica, ale boli to naozaj muži zákona. A nič zle sa nestalo, len proste celé to tak vyzeralo a človek mal také myšlienky hrozné, že sa mu to nezdalo, tak vtedy som sa bál, ale nebolo sa treba báť, len to divne vyzeralo. Cestování je sranda, když ale, nebo my to tak bereme, jakože je to sranda, pořád prostě zážitky krajiny, když ale vidíš, že i na Pioníru, naprostě na té nejobyčejnější, nejlevnější motorce, si v Africe boháč z velkého světa, o kterém, jako o tom světě, o kterém si třeba Somálci můžou nechat snít, tak jak se vlastně cítíš? No, ono to aj jakože vědě samozřejmě, že si na to pionieri, si dotrhaný, ale musíš mať prachy, keď ideš na takú cestu a samozrejme si to uvedomujú, že sa to nedá spraviť úplne zadarmo. Ale určite ťa vnímajú lepšie, ako keby žiješ na novom BMW. To si myslím, že máme o niečo jednoduchšie. Horšie je to, že na BMW môžeš zdrhnúť a na pionieri častokrát nie. No a tak ťažko povedať, ako sa cítim. Ja som sa cítil fakt divne, keď sme boli v Nairobi a tiež som bol šokovaný, ako to vyzerá v Kibere, čo sme boli v takom jednom, myslím, že v najväčšom slame Nairobi, kde žije na veľmi malom kúsku, milión ľudí a tých milión ľudí nemá väčší príjem ako $1 a teraz neviem, či za deň, asi za deň alebo za mesiac, aby som zase nezabil blbosť, ale strašne málo peňazí proste, že fakt, že oni častokrát fetujú nejaké lepidlo alebo benzín, aby zahnali pocit hladu, pretože proste nemajú peniaze, nie to jedlo a ľudia sa tam dožívajú strašne málo rokov, 30-35 a vtedy si človek fakt uvedomí, že môže byť šťastný, kde sa narodil. To si akože možno častokrát poviem, pretože tá chudoba není veľakrát pekná. Takže niekedy sa na to veľmi ťažko pozerá. Na druhú stranu niekedy je človek v krajinách, ako napríklad, čo sme boli v Malavi alebo v Mozambiku, kde tiež ľudia nemali veľa peňazí, alebo je tá krajina ekonomicky jedna z najchudobnejších na svete a ľudia žijú v dobrom prostredí, kde majú veľa jedla, majú tam jazero ako v Malavi, majú tam ovocie a sú vyčilovaní a vysmiatí, hej, takže aj také miesta sú, ale asi, či som sa tak rozmýšľal a vravel, že či by som sa s nimi menil a že či by som chcel taký, možno takýto život, ale to už je asi ťažké si na to zvyknúť, pretože viem, ako sa žije tu a to by už človek proste asi nedokázal, lebo proste tu na Slovensku je ten život fakt
luxusný a môže byť šťastný, by sme sa narodili, ale to si asi človek uvedomí až potom, keď precestuje veľkú časť sveta. Jozef Maruška z Partizánského. Mm-hmm. 5 chlapů, 5 pionýrů, 5 měsíců a žádná baba. Co se s tím dalo dělat? No, jakože nič se s tím nedalo dělat v Afrike. Robiť. Čo se s tím dalo robiť? Ani nič se s tím nedalo robiť. Iba Marek Duranský, náš fotograf, mal pokus zbalit jednu babu v Tanzánii. A hrali je na ukulele do rána, ale nepodarilo sa mu to. Nepodarilo. Dostal pusu a to bolo všetko. A inak nič moc, akože nám sa ani nepáčili tie baby, takže aj neriešili sme to naozaj nič. Aj sme sa báli. Kde byli z pohledu chlapa nejhezčí holky? Kromě teda Banské Bystrice. No, akože naozaj najkrajšie sú tie naše slovenské, české, ukrajinské, ruské ešte, alebo možno Poľsko, alebo aj Maďarsko dole, že to naše je naozaj akože fakt pekné baby. A potom, keď to tak rád radom zoberiem, tak to nebolo nič moc, mi zdá. No, v tom Kazachstane vôbec, akože sa mi moc nepáčilo. Toto je taká pekná Sudánka, ktorú v Afrike sme videli možno 5 pekných báb, ale viac nie. Táto jedna v Sudáne, jednu v Mozambiku, jednu v Tanzánii a fakt málo pekných báb sme v Afrike videli. Tuto už třeba. Amerike, no toto je taká z Tanzánie, no to nebolo moc úplne pekná. Drogy na cestách a další omamné látky. Určite byla príležitosť něco ochutnat. Akože my sa nejako bojíme tých drog, to je trošku pravda, ale skúšali sme betel, to je taká jedna rozšírená droga v Ázii, alebo asi aj najviac na svete. Keď vidí človek niekde v Ázii takého človeka, žena alebo muž, ktorý má rozbité zuby, červené, tak on žuje betel. A to je taká droga, po ktorej by ti malo byť tak celkom fajn, ale my sme to skúšali a 5 hodín či 6 sme žuli ten betel a úplne sme si rozbili ďasno, 3-4 dní sme nemohli nič jesť a nič nám z toho nebolo, takže to nám nefungovalo, ale asi sme to málo žuli a slabo sme si asi rozbili to ďasno, lebo to ono sa nejak cez to ďasno, potom tá droga dostala do tela. Bolo to fakt odporné. No a potom sme ešte v Indii s takými svetými mužami fajčili marihuanu a to je asi tak všetko, akože nič iné sme nejak neskúšali. V Južnej Amerike nám predávali kokain, toho sme sa báli úplne. A tu som ešte v Južnej Amerike s Rastafarianmi fajčil, áno. To som fajčil preto, aby sme spravili perfektný záber. Ale Mako to nevedel natočiť a točil to asi 8 krát, tak som si musel 8 krát potiahnuť a som skoro odpadol potom. Down there where you're from. Like that. Atlantic and Indian Ocean is around us. Ocean is the same everywhere, only just people separated. You see any difference in the waters? No difference. No. By nature, we are all only the same creatures. All the same, only people separate themselves. Don't separate. Ja, Rastafari. Největší rozdíly. Tak to je asi docela dobrá tečka. To je z toho, jak jste na 8krát točili ten záběr. Ale tady, tak pověs něco k tomuto momentu. To byl asi taký kousek svobody. Určitě to byl kousek svobody. Celkovo tam jsme si uvědomili, že prostě ta svoboda není len o tom, že člověk má možno veľa peňazí, ale je zaseknutý v nějakom režime a musí se krútiť stále dookola v tom istom systéme, ale že svobodu může mať každý z nás, keď prostě si spraví čas, že ten čas je možno väčšia sloboda ako takýto kopec peňazí. Takže to je jedna taká
jeden taký bod určite, ktorý som si uvedomil. No a k týmto pánom, ktorých som tam stretol, tak oni boli asi naozaj veľmi slobodní a mali to proste v hlave usporiadané a vraveli veľmi zaujímavé myšlienky, takže tým sme asi aj ten film najlepšie uzavreli, ako sme mohli, pretože povedali všetko, čo sme chceli a povedali to za nás. Marku, já ti moc krát děkuju za to, že jsi si ten čas udělal ty na nás. I takhle online. Doufám, že jsi se aspoň trošku bavil. Doufám, že se bavili i diváci. A taky doufám, že někdy bude možnost se sejít někde na letišti, na kopci, naživo a popovídat si i třeba bez kamer face to face. Určitě. No už len nech skončí tato ťažká doba. Nech sa môže ísť cez hranice jednoducho a určite na kopci alebo na letisku sa uvidíme. A myslím, že pokecáme niekde v Prievidzi, v reštaurácii pri dobrom pive. Dámy a pánové, hostem Semaforu číslo 5 Erzum TV byl Marek Slobodník. Marku, ešte jednou díky, že si udělal čas a přeju ti hezký večer. Hať se daří a letu zdar. Ďakujem.